Jarku, kas que tu queres? Saquetes! Vyjaz telefon, mám číslo 32. Počúvam jeden hlas, ručku ti poskladám. Vyjaz telefon, mám číslo 32. Počúvam jeden hlas, ručku ti poskladám. Čakám ťa pri hoteli, pýtal sa na príčiny, a ja to nič nezmením, potom sa ku mne vrát. Čakám ťa pri hoteli, pýtal sa na príčiny, a ja to nič nezmením, potom sa ku mne vrát. Vyjaz telefon, mám číslo 32. Počúvam jeden hlas, ručku ti poskladám. Vyjaz telefon, mám číslo 32. Počúvam jeden hlas, ručku ti poskladám. Čakám ťa pri hoteli, pýtal sa na príčiny, a ja to nič nezmením, potom sa ku mne vrát. Čakám ťa pri hoteli, pýtal sa na príčiny, a ja to nič nezmením, potom sa ku mne vrát. Vyjaz telefon, mám číslo 32. Počúvam jeden hlas, ručku ti poskladám. Vyjaz telefon, mám číslo 32. Počúvam jeden hlas, ručku ti poskladám. Čakám ťa pri hoteli, pýtal sa na príčiny, a ja to nič nezmením, potom sa ku mne vrát. Čakám ťa pri hoteli, pýtal sa na príčiny, a ja to nič nezmením, potom sa ku mne vrát.